1938 Alexander Mach, bez pochyby inšpirovaný rodobraneckou tradíciou a dusnou atmosférou v zdemoralizovanom Československu, oklieštenom po mníchovskej zrade, napísal článok v Slovenskej pravde, v ktorom vyzýval na vytváranie hlinkových gárd. Tie začali vznikať v jednotlivých mestách a mestečkách v tušení očakávanej zmeny pomerov. Šaďomach, ja som so Šaďomachom, to ešte za prvej republiky, bol v dobrom vzťahu. A Šaďomach bol veľmi sympatický človek, viete. On bol šéfredaktor Slovenskej pravdy, viete, a tu robil takým ľudovým spôsobom, viete, ako čo by bol odchovaný štúrom. Nestačí mať pravdu. Za pravdu treba postaviť silu. Túto silu treba mať usporiadanú, zorganizovanú a treba ju mať v stálom pohybe. Na Slovensku majú všetky ostatné strany organizácie mládeže. Socialisti majú Stráž slobody, agrárnici, až 3 také organizácie. Jedna dokonca má právo nosiť pušky. Ešte i živnostníci majú fialové légie. Nech v každej dedine, v každom meste máme hlinkové gardy. Tvojou gardou odčinu nám stráž, keď tvoj hlas zavedí, stojí národ celý do otroctva nikdy sa nevráti.